Takže toto je pokračovanie nášho dielu Minecraftu, ktorý skončil pred pár sekundami. A my pokračujeme. Stále som tu z Marlide. No, ahoj. No a pozrite sa, tu takto pekne, takže musím najprv, hej, nemáš jedno. Nemám. Tak počkaj, vec, to je iného vec. Ty si privlastnil cudzú záruku. A stahuje sa na ten šporák aj záruka. Takže keď ti vyhorí, tak je to tvoja chyba. Ach, tá dnešná technológia. On je Masterchef. Oh, dia! Portni ma rýchlo k sebe, tam mám veci. A ne... Ty si degeš. Hej, Mora, ja som na nejakej sekerke. Lomeno back. Kde si, Mora, kde je tá diera? Ne, neportuj ma, nie! Prosím, len to neurob. Neportni ma k sebe. OK, aspoň niečo dobre spravíš. Už možno, že už mám svoje veci. A tu sú dia, tak si vyrob železný krumpáč. Budem ich tu ochráňovať vlastným životom. Pred lávou a pred zombikmi. Fuck, zombik! Ale nedelám si prdel, nikto tu není. A diváci mi to môžu dosvedčiť. Fuck, láva! Jasné. Portni sa už na mňa, More, chcem už ísť ďalej. Nepoznáš TPA? Tak to si potom dobrý expert. Ja. To si nepochopil. Veď vidno. Tam nie! Poď, aké má cheaty. Poď za mnou, ty inteligent. Choď vyťažiť tie diamanty, ja sa postaram na to želiesko. Tak choď preč. Ja sa vezmem do druhé. Tak to si nedomyslel. No prečo ma to stalo? Na to stalo? Dia, fuck yeah! Ja som veľký fanúšik Goga. Ja ho tak ľúbim, že som si normálne minule na ňom nechty urobil. Fucking Gogofu. Ups. Ja som to nepovedal, to povedal ten vedľa mňa. Že? To bol tanier. To bol tanier, ja som to nepovedal. Och, to bude zase dislikeov. Ale ja som zvyknutý. Zabudnite, že som niečo také povedal. Ja som vedel, že to povieš. Čo? Tak tam bude dislike, aspoň ma to posilní. Každý dislike si vážim, pretože keď dáš preš dis, tak je to like. A keď si dáš naopak hlavu, tak máš like. Čiže stále som postúpil. Čo? Lapinis! Teda lapis. Ja to zariadím. To víš, že to vybavím. Ja to urobím. Ide do hajzlo od mého lapisu. Degeši.
Mám to. More lovci. Čo? V ruke mi horí Mike. Ty degeš! Ty si ma podpálil. Moja jasné točka, áno. Však lebo veď on má elektroprdy, tak bacha na ňo. On si dal upgrade. Nie, viete, pravda je taká, že túto môj spoločník v hre, on si aktualizoval Minecraft, v ktorom sú ohnivé prdy, ale on ak ťažil, tak si zasral a mňa to podpálilo. Vidíte, ak sa smeje, zapravdu sa každý bije. No ja za chvíľku... Aha, točka, nejaký debil si ju tu nehal, díkes. Idem sa s ňou podpáliť, ty. Maďároš. Nezabíjaj ma! Ja ťa tam nechám. Nie, ja zamrem, nerob. Prosím, Alfonzi, ja ťa nevidím. Nie, nezabíjaj ma, morové to sú iba torčky. Ale styky koní. Čajore. Počkaj, musím sa napapať. Ale ja nečerkujem, mám to, čo má hodnotu, čo sa ťažko dostáva. Hej, a čo, bude mať tvoje gaťky? Máš značkové aspoň? Aké máš? Adidasky, Nike? Nike? To budú nejaké elastiaky. Portni ma k sebe, ale nezabíjaj ma. Ja chcem... Fuck. No tak to neurob. No mama portni, ježíš. Tak stoupe more, keď si zletel do tej lávy, tak bolo dobré. Hej, ty si super tangáč. No taký superman, že si ma vypustil vodu. No. Fuck. To si zastral, to si nevšimajte. To tá dnešná fazula v škole na obedoch, čo mali určite. Tady to sa ide hore, že? Nie. Kade sa ide hore, more? U bridži. No, keď si videl dieru v stene. Ktorú... Ďakujem pekne. More také doly, že tu máš 3 želieska. Ja tu mám jedno a ja som šťastný za jedno. No ty tam máš 300 oného železa asi Nemám brnenie. Nemám brcenie. Goldie! Fuck yeah! Doly! Našiel som doly, Ferry!